Starý Dunaj nie je neobyvateľný pre pôvodné dunajské druhy, ale tým, že sa zmenili podmienky, takže nastáva ten problém, že vlastne rozmnožovanie a celkovo výskyt týchto pôvodných druhov je čoraz na menšej ploche. A ten poslední zbývající, což je jeseter malý, to je ten nejmenší z nich, který umí nějakým způsobem ještě nějak přežít v těch nevyhovujících podmínkách, tak na tom stále není dobře. Prúdomilné ryby miznú preto, vlastne je tam viacero faktorov. Taký najzávažnejší je vlastne sústava vodných diel Gabčíkovo a Nadmároš. Ďalej sú to migračné bariéry a ako najväčší problém, keďže sa menia tieto podmienky, môžeme povedať aj rybožravé predátory, ktorí už takto postihnutý úsek dokážu uprimovať. Protože oni mají intenzivní vyžírací tlak směrem takzvaného zooplanktonu. Jsou takový malí koríšci, kteří se volně vznáší vodou a jsou to koríšci, kteří nám vlastně čistí vodu a udržují nám, aby nebyla zelená. A když ty koríšky někdo sežere, tak samozřejmě ta voda zezelena. Tento systém nám poskytuje napríklad obrovskú produkciu. Lužný les je jeden z najproduktívnejších lesov na našej zemi napríklad. Čiže poskytuje obrovské množstvo rýchlo rastúcich stromov a ďalšie služby.